Teraz opäť prosím zbor umeleckej školy Bélu Bartóka z Vinohradova. Tešíme sa na náš druhý vstup a želáme pohodu a úspech. Amen.
všetkým vám, že už 24 rokov držíte priazeň k tomuto krásnemu podujatiu Festivalu duchovnej piesne. Som veľmi rád, že medzi nás dnes zavítali aj naši hostia z mesta Vinohradovo, z Podkarpatia. Ja tomu tak hovorím, lebo vlastne je tu končiaci rok z toho výročia prvej Československej republiky a Podkarpatská Rus bola jeho súčasťou. Ďakujem veľmi pekne našim hostom. Taktiež dovolte poďakovať všetkým účinkujúcim z celého okolia. Mali sme možnosť vidieť ľudí od západu až po východ nášho okresu, takže ja si myslím, že veľmi krásne a nádejné zbory máme v našom okrese. Taktiež dovolte poďakovať všetkým organizátorom Grécko-katolíckej cerkvi. Ďakujem veľmi pekne za to, že nám dali svoj priestory a takisto spolupracujú každoročne na tomto podujatí. A keďže je čas bilancovania, koniec roka, dovolte osobitne poďakovať, keď tu vidím pána primátora mestu Stará Ľubovňa a takisto pánovi primátorovi osobne, že vytvárajú veľmi dobré podmienky aj pre rozvoj kultúry, takže som veľmi rád, aj pán primátor, že veríš čas medzi nami a vždycky, keď môžeš, prídeš nás takto aj osobne podpojiť. Ďakujem veľmi pekne. A zároveň dovolte poželať vám v tomto predvianočnom čase veľa pokoja a pohody vo vašich rodinách, aby ste sa tak trošku spomalili pred tým koncom roka na tie sviatky, aby sme odišli z tej lopaty stresu a všetkého toho, čo na svete je a užili si ten koniec roka čo najlepšie. Ešte raz, možno sláva Isusu Kristu, ale možno aj Kristus, naša veciac.